Martin, prosím ťa, dohovor mu, že potrebujem moje terapie. Že ho používaš na to, aby si sa dostala bližšie ku mne? Rýchlo! Zbudzi, poďte sa, neplakajte sa! Musíme ho operovať! Ja som sprosta, že som ti nepovedala, že ťa ľúbim. Že som ťa už keď opila na všetci ľúbim. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.